O 5 minút tu začíname. Tak. Čo robíš? No však upracujem si, aby sme tu mohli hrať, nie? Ale námestie, tu? Tu nebudeme hrať? Poď za mnou. Áno, kraj! Dobre, poďme ísť. Slavná ucháda. Príbeh o putovaní začína! Pristúpte bližšie a pohodlne sa usadte, alebo pohodlne postojte. O chvíľu začíname. Nech sa páči. Poďte bližšie. Preputovali sme celý svet. Preputovali sme celý svet. Len aby sme mohli byť práve tu, teraz s vami. Prišli sme Odtiaľ. ale aj odtiaľ. Tam. A sem tam sme boli aj tam. Na našich cestách sme prekračovali špicaté Špicbergy. A po hlavách sme skákali v Austrálii. Aj po mliečnej dráhe. Tak sme sa radšej vrátili na zem. A vymyslel parnú lokomotívu. Až tam bolo viacej vody, než v oceáne. Okolitý ľud sa skoro z toho zbláznil, ako si z hada palicu vykúzlil. Odtedy som známy ako patrón pútnikov a vandrovníkov. Ja som bol prvý, kto s tým začal. No, to sa veľmi mýliš. Potúla sa medzi stromami. Od javoru až k topolu a už letí k dubu. Prediera sa cez malinčie, dolu briežkom uteká, zastaviť sa mu nedá, zastane až v strede pola A vidí vola. ja sa... Čo to je? Kto si? Ja som rak. A klepetami strihám iba tak. Nezametaj tu, veď nič nepočujem kvôli tomu potom. Ja mám počúvať. Áno. Počúvajme, ja si myslím, že to započujeme. Au, jau, to bolí, to bolí. Jau. To strašne bolí. A A čo bolo ďalej? no ďalej